Dobrý deň, budeme hrať tento svet z Minecraftu. By ste vedeli. Daj ty nejak. Na chvíľu počkáme, aby sa mi to tam uložilo. Tak. Teraz. Toto ste nevideli, čo som tu spravil. Pojďte sa, čo tu mám také dole schodíky. Tu mám. Ale nemám fakle, tak by som šel na uhlie. A sem som to trochu vylepšil. Mám tu svoj obraz, svoju smrtku. A na zemi, ak ste si všimli, mám leštený andesit. Otvoríme dvere. Ježiš, doma tu zabíja. Zombik v zlatom brnení. Vypadne ti z neho potom brnenie, uvidíš. No možno. Niekedy. Niekedy. Ja Nevypadne, nevypadlo. Mne vypadlo. Pamätáš sebo? Áno. A mám veľa zásoby mesa, ak neviete. Ty máš dom pod zemou? Nie. No mám dom pod zemou. Nie pod zemou, ale pozri sa kde. Na vode? V zemi. No. V kopci. Ale je celkom pekný domček Ja, toto, že? to je ten svet, čo sme vtedy hrali, či? Môžem lepšie sa sťahovať. Wow. No super. Chcete o život? Hráme o život. Veľa si môžem hier sťahovať. A čo? Toto. To tam robí. To je on na Wi-Fi. Čo máš? Čo je? Tak ideme po to, čo som myslel. Hrať s priateľom, musíte byť pripojení k sieti Wi-Fi. Vyhráte dvojo? To je čo mám. Dívaj. Čo? Musíš mať zapnutú Wi-Fi, no. Sebo Wi-Fi nemáš zapnuté. Tak si ho zapnula? Počkej, kde som toto našiel? Tú kopku uhlia. Tak očel. To som zrobil. Tam si sťahol toto. A Čo to je? ja musím ísť po to. Sťahujú hračky. Hej? No? Tam napíšeš iba hru a... Aj bolo citiváš? Áno. To ten zlý. Blocity Wars. Tak toto je úplne dobré, Blocity Wars hacknuté. Tam budeš killer, ale... Ja viem, že tam budeš zombík! Tam bude všetko možné okrem okrem zombíka. Ja si tam kúpim asi to najsilnejšie brne. A ja s raketometom. Tomáš? Čo? ATP 7C 3391. Ale tata mi zakázal toto dávať heslo. Sa ideme ku tebe? No choďte hrať Counter-Strike. My nejdeme hrať Counter-Strike, len on myslí, že sa nemôžeme hrať. Preto. Ja už musím ísť sa domov naobedovať. Lebo ja mám ísť o 12. Sebo, poj. Ideš, či? Kde? Zatiaľ ma ku mne počkať, či? Neviem, ja ťa Adam, počkám si tu. a vieš ako Adam dlho obeduje sebo? Nie, ja krátko obedujem. Ale moderný dlho ne. No ja obedujem úplne minimum. Ako sa volá to obedujúce? Shadow Fight. Sebo, Ad poj. Market. Ideš ma čakať na záhradu? Ja ťa počkám asi tu. Neviem. Lebo sa tam nudíš asi, že? Že keď sa naobedujem, mám prísť tu, či? Hej. Doma tu zabíja. Čo budeme robiť? Nejaký... Mám si tu doniesť Aj ty mobil? dedinčan. Mám si tu doniesť mobil? Áno, No, áno, áno. máš. Majo! Za mi nemôžeš dívať Majak. Tak ale nech ide niekto so mnou, lebo... Majo sa nečumnú na heslo. Veď Majo si ho ani nezapamätá. Poprvé z flašky pil.
Doriči. Zastavil, nevyhrál. Neukážem si. Iš tu ide voda. Chceš? Ale Adam! Zastavil, nevyhrál. Doriči! To sa nesťahuje cez obchodku, ej. Ja neviem tiež, čo sa to sťahuje. Čo? To akože to. A kde to máš? Čo? Kde je Adi Market? Jo. Kostlivec tam bol Ale asi. Sofia, Kde? tebe to nepôjde. Počkaj. Nemáš Wi-Fi, no. Ak tu bude kostlivec, tak Aha, som... ja si myslel, že to je To je kostlivec. lama. Keď na ňu, keď ju budeš zaviernúť, tak ona ťa tiež bude zaviať. Sebo, že vieš, keď budeš... Som bol doma. Preto. Vám chcel niečo dôležité povedať. Majo, dívaj. Majo, mám neviditeľné heslo. Ak budeš túto správu ignorovať, o 12 hodín ťa niečo zabije. Sebo, ak budeš túto správu ignorovať, o 12:00 večer ťa niekto zabije. Čo? Keď budeš spať, no tak ťa niekto zabije. Mane hovno ma zabije. Deep Keronis. Idem si zahrať. Tu kopeš? Majo, čum sa. To je uhlie, Paťo. To je zlaté uhlie. 45. Ty voko. Sakra, musím ísť rýchlo preč. 6. Viac. 7. Viac. My skočili na vody. Viac. Proste také auto tu je. 80 000 Viac. No, ne. Menej alebo viac, neviem. Kaj? Sa idem nájsť. Teraz mám obed. Sa čumí. Tak ja už teraz idem domov. 99. Sebo, ty si to hackol. Sebo, si hackol Subway Surf. A čo ešte by zabiť? Nastavia. Aký mám skateboard, Majo. Čo? Hej. Majo, diváky, mám skateboard. Počkaj. Sieť LAN, budú ti búrať dvere. Nikto mi nebúra dvere. Si silná, že? Sú drevené. Fučia odtiaľ. Áno. Víš, aj túto dvere. A ty už nemáš dvere? Paťo fučí, ako močí. Ako fučí. Ako fuka fundy luky. Ale vyskočil som. Kamenným krompačom. Už sa mi... Sebo, že sem chodí osa. Ja viem. Pretože, ale... No auto nábora. Však mám magnet. Rýchlo. Doriči. Paťo, Nabral si polovne peniaze. Doriči. Maťo, Paturo, Plaťo, Floberit. Majo a Paťo Vieš o tom, že ja to mám... Tomáš. Čo? Vieš o tom, že ja to mám tak hacknuté, že sa mi neminajú ani tak kľúče? Ja mám rýchlosť, Majo, teraz. Sebo je hacker, Sebo je hacker, Sebo je hacker. Ale iba ako skačem. Sebo je hacker, Sebo je hacker. Sebo je hacker. Sebo, ty hacker Subway Surf. Hacker. Minecraft. Balik. Doriči, ja to nabúral. Dobre, tak ja by som to chcel sem takto schválne ukončiť. A no vlastne nechcel by som to schválne ukončiť. Ja to pôjdem dole vykopať a až to bude mať veľké, tak sa ozvem.